briefingu, na kterém vítám pana Roberta Fica, předsedu vlády Slovenské republiky a předsedu strany Smer sociální demokracie. A vítám zde také předsedu České sociální demokracie Bohuslava Sobotku. Dobrý den. Poprosím jako prvního o slovo Roberta Fica. Ďakujem pekne. Všetkých vás pekne pozdravujem. A dovolte mi, aby som na úvod pánovi predsedovi zablahoželal k zvoleniu do tejto významnej funkcie v Českej sociálnej demokracii. Zaželal mu len to najlepšie, pretože ho čaká kus práce, až kým ľudia v Českej republike sa rozhodnú, akú chcú alebo nechcú vládu. Vážené dámy a páni, milí priatelia, každá jedna vláda, každá jedna politická strana, a je úplne jedno, či ide o krajiny, kde je pravicová vláda, alebo krajiny, kde je ľavicová vláda, rieši ten istý problém. A to je problém konsolidácie verejných financií, problém podpory hospodárskeho rastu, problém boja s nezamestnanosťou. To sú tri základné okruhy, ktoré dnes zamestnávajú každého jedného politika, bez ohľadu na to, či sedí vo vládnej lavici, alebo sedí v lavici opozičnej. Na Slovensku je čistá sociálno-demokratická vláda. Úplne čistá, pretože vláda pozostáva iba z jednej politickej strany a je to rovnako vláda, ktorá sa rozhodla pri riešení problémov, o ktorých som teraz hovoril, používať čisto sociálno-demokratické prístupy. Zmenili sme zákonník práce na obraz sociálnych demokratov. Nepristúpili sme k zvýšeniu dane z pridanej hodnoty, ako neustále ponúka pravica ako jediné riešenie, že poďme zdaňovať spotrebu. Viete, je iné zdaňovať spotrebu v krajine, kde ľudia zarábajú 100 000, 150 000 korún mesačne. Ale iné je zdaňovať spotrebu v krajinách, kde priemerné zárobky, kde dôchodky sú stále nízke v porovnaní s európskym priemerom. Čiže cesta zdaňovania spotreby v takých krajinách, ako je Slovensko, je len cesta zdražovania. Je to len a len cesta prenášania zodpovednosti za krízu na plecia ľudí, ktorí by viacej platili za elektrinu, za potraviny, za bežné veci, ktoré potrebujú každý deň k životu. My sme sa rozhodli s cestou zdaňovania príjmov. Príjmov ľudí, ktorí zarábajú veľa. Zdaňovania príjmov právnických osôb. Zaviedli sme rôzne dane pre banky, pre monopoly. A vychádzali sme z toho, že peniaze treba hľadať najmä tam, kde sú. Vedieme dnes pomerne nekompromisný súboj o dane, pretože na Slovensku je módou neplatiť dane. A je aj taká falošná solidarita niekedy s tými, čo neplatia dane, pretože keď je pri vláde sociálna demokracia, prečo by im niekto mal platiť dane? Ale aj s touto problematikou sa postupne vysporiadávame a môžem dnes s radosťou konštatovať, že už vo februári tohto roku sme mali vyšší ako plánovaný výber daní. Verím, že sa nám podarí aj zapracovať, pokiaľ ide o mieru nezamestnanosti, pretože tá je naozaj na Slovensku vysoká. Ja som nikdy nepatril medzi politikov, ktorí by si zakrývali tvár. Niet práce, niet zákazok, je treba hľadať robotu, je treba podporovať firmy, je treba v každom prípade, keď investor uvažuje o odchode z krajiny, s ním diskutovať, hľadať primerané riešenia. Vedel by som vám dať veľa príkladov zo Slovenska, kedy naozaj na individuálnom ad hoc prístupe pracujeme. Sme krajina, ktorá je pripravená aj trošku experimentovať. Hovoril som s pánom predsedom, že sme krajina, ktorá chce zaviesť niektoré veci, ktoré iné krajiny v Európe nemajú a veľmi radi sa podelíme o skúsenosti z týchto experimentov. Uviedol by som jeden z nich. Chceme v súvislosti s bojom proti daňovým únikom urobiť lotériu, ktorá bude pravidelne vyhodnocovaná na týždňovej alebo dvojtýždňovej báze. Ľudia budú posielať platné bloky o zaplatení či v reštaurácii, v potravinách, v obchode, kdekoľvek a tieto platné bloky budú losované, čím chceme motivovať verejnosť, aby si vždy pýtala pri platení platné bloky z registračných pokladníc a podobne, aby sme zabránili úniku na daniach, ktoré sú na Slovensku stále veľmi vysoké. Tam sú peniaze. Nie v peňaženkách obyčajných ľudí, nie cestou zdražovania, ale väčšou efektivitou štátu, bojom proti daňovým únikom a zdaňovaním tých, ktorí na to reálne majú, teda bohatých ľudí, zdaňovaním príjmu veľkých firiem. Želám Českej sociálnej demokracii na jej púti za legitímnym cieľom vyhrať parlamentné voľby a zostaviť vládu len to najlepšie. Želám si, aby naše vzťahy, pán predseda, boli naďalej príkladom nadštandardných vzťahov dvoch politických subjektov, vzťahov, ktoré budú tvoriť základ aj nadštandardných vzťahov v rámci Českej republiky a Slovenskej republiky medzi občanmi, politikmi, ľuďmi, zamestnancmi, zamestnávateľmi, jednoducho všetkými.
Držím palce, cítim vynikajúcu atmosféru na tomto zjazde, vynikajúcu. Je to atmosféra strany, ktorá sa chystá do veľkej bitky. V tejto bitke budem držať palce a teším sa na najbližšie stretnutie, ktoré budeme mať v apríli a potom aj na ďalšie stretnutia, ktoré budeme mať. Takže ešte raz ti blahoželám. Ďakujem pekne. Dovolte mi, dámy a pánové, abych velmi srdečně poděkoval panu předsedovi Ficovi za to, že ve svém náročném programu předsedy vlády Slovenské republiky si našel čas na to, aby přijel sem do Ostravy, aby navštívil sjezd České strany sociálně demokratické. Česká sociální demokracie si toho velmi váží. Stejně jako si velmi vážíme dobrých vztahů, dlouhodobých dobrých vztahů, které máme se slovenskou stranou Smer. Pro nás je období, kdy strana Smer je ve vládě, zejména v těchto obtížných ekonomických podmínkách, velkou inspirací. My se snažíme, abychom jako sociální demokraté velmi pozorně sledovali jednotlivé nástroje, recepty a řešení, která sociálně demokratická vláda na Slovensku volí tak, aby podpořila hospodářský růst, aby prosazovala sociálně spravedlivou politiku. U nás naše vládní strany ODS a TOP 09 tvrdí, že změna politiky není možná. Říkají, že kdyby vládla sociální demokracie, že by dělala totéž, co dělá dnešní vládní pravice. Pokud se podíváme na dnešní slovenskou vládu, tak vidíme, že změna možná je. Že je možné dělat takovou hospodářskou politiku, která myslí nejenom na stabilizaci veřejných rozpočtů, ale myslí také na zaměstnanost. Že je možné dělat spravedlivější daňovou politiku, než představuje filozofie rovné daně. Že je možné dělat takovou daňovou politiku, která není postavena na zdražování potravin a léků, jako je například zvyšování daně z přidané hodnoty. Já jsem velmi rád, že se stranou Smer můžeme udržovat takto intenzivní pracovní kontakt a jestliže zde pan předseda Fico zmiňoval otázku projektu, který nyní připravují na Slovensku a který se týká losování účtenek, tak já chci říci, že my v sociální demokracii teď vedeme debatu o tom, abychom do našeho volebního programu vrátili zavedení registračních pokladen s fiskální pamětí v České republice. A jestliže by se podařilo toto opatření prosadit v naší zemi, pak druhým logickým krokem by mohla být právě tato loterie, která působí velmi pozitivně, je to velmi pozitivní motivace a současně to pomáhá v boji s daňovými úniky. Čili já bych rád popřál slovenské straně, slovenské vládě, aby se jí v této oblasti boje s daňovými úniky dařilo a my se velmi rádi, pokud sociální demokracie vyhraje příští volby do Poslanecké sněmovny, tak se těmito opatřeními budeme inspirovat tady u nás. Tak, jak zmínil pan předseda Fico, během zhruba 2 měsíců by se mělo uskutečnit pracovní jednání mezi vedením strany Smer a vedením České sociální demokracie a navážeme na ten dialog, ve kterém jsme pokračovali i tady dnes. Ještě jednou děkuji za velmi podnětné vystoupení na dnešním sjezdu a ještě jednou děkuji panu předsedovi Ficovi za jeho návštěvu. Dámy a pánové, prostor pro vaše dotazy. Poprosím Lidové noviny. Jan Kádla, Lidové noviny. Já bych se zeptal pana předsedy Fica, tady se neustále mluví o volbách do řádných voleb v Česku, zbývá více než rok. Co byste panu Sobotkovi doporučil, jaké chyby nebo jakých chyb by se měl vyvarovat, aby přetavil ty nadějné preference ve volební úspěch? Vnímam Českú sociálnu demokraciu ako vnútorne veľmi stabilnú stranu. A myslím si, že nemusíme ani hovoriť o nádejných preferenciách. Je to tendencia veľmi jasná a zreteľná, že je tu veľká časť verejnosti, ktorá má záujem na zmene. Takisto nesúhlasím s tvrdeniami, že sa nedá robiť iná ako pravicová politika. Toto bolo aj nám hovorené pred parlamentnými voľbami. Vraj sa dá ísť len cestou zdražovania, dá sa ísť len cestou škrtov, dá sa ísť len cestou obmedzovania sociálneho štátu. Áno, aj my sme prijali niektoré rozhodnutia, ktoré boli veľmi citlivé a veľmi ťažké. Ale povedal som to aj na zjazde. Máme zásadu, že radšej stratíme čas svojej podpory a popularity vo verejnosti, ako by sme dostali Slovensko do ťažkostí z hľadiska jeho postavenia na trhoch, jeho postavenia v rámci Európskej únie. Nie som tu na to, aby som dával niekomu rady. Česká sociálna demokracia je mimoriadne skúsená, dlhoročná strana, veď predsa idú oslavovať 135 rokov svojej existencie. Naopak, náš vzťah je založený na
rovnocennom partnerstve, my si vymieňame skúsenosti, hovoríme si, čo funguje, čo nefunguje. Aj Česká republika má svoje špecifika, my máme svoje špecifika. Ja len môžem zaželať pánovi predsedovi, aby to tempo vydržalo, pretože niekedy rok pred voľbami je mimoriadne náročný. Chcem vysloviť presvedčenie, že politika Českej sociálnej demokracie osloví veľkú časť českej verejnosti, ale ako predseda vlády Slovenskej republiky musím rešpektovať akýkoľvek výsledok, ktorý ľudia v parlamentných voľbách zoberú. Určite, keď budeme spolu súkromne s pánom predsedom, tak budeme hovoriť aj o intimnejších politických témach, ale v tomto okamihu sa neodvážim, ani to nie je na mieste, aby som dával akékoľvek rady. Děkuji, poprosím televize Prima. Lenka Pastočáková, televize Prima, dobrý den. Já bych měla 2 otázky na pana předsedu Fica. Vy jste teď sice říkal, že nechcete udílet rady, ale přesto asi nějaké mírné doporučení panu předsedovi jste dal, jakou vládu by měl sestavovat, tedy menšinovou, většinovou, nějakou koaliční nebo opravdu. Tak k tomuto to je první dotaz. Môžeme ísť otázku po otázke, dovolíte. Zaujímavé, že novinári vždy zostavujú vládu prvý, až potom to príde na politikov. Ale rozumiem tomu, je to zaujímavá téma. Každý chce vedieť, ako bude vyzerať vláda. Pani redaktorka, poviem to tak po slovensky, mal som husiu kožu z predstavy, že budeme sami vo vláde. A ako sme videli nad ránom reálny výsledok v parlamentných voľbách, sme vedeli, že žiadna z opozičných strán nepôjde s nami do vlády a nechajú nás v tom úplne samotných. Vedel som veľmi jasne vo volebnú noc, že Smer bude vládnuť sám ako politická strana. Má to svoje výhody a má to svoje nevýhody. My sme ponúkli opozičným stranám otvorenú spoluprácu, že nech sa páči, poďte vytvorme veľkú koalíciu, ale bolo to absolútne odmietnuté. Výhody spočívajú v tom, že keď máte stabilnú stranu, ako je Česká sociálna demokracia, viete prijímať rozhodne, rýchlo rozhodnutia. To je veľmi dobré, pretože rozhodujete len v kruhu svojich najbližších spolupracovníkov, plus my sme vytvorili veľmi široký priestor pre sociálny dialog. Ďalšia výhoda je, keď máte stabilný poslanecký klub, že rozhodnutia v parlamente sú hladko prijímané a vláda sa nemusí obávať o stratu väčšiny. To sú naozaj veľké výhody. Má to aj svoje nevýhody. Keď viacej sneží, tak na vine je Fico. Keď niečo sa stane, za všetko zodpovedá Smer, sociálna demokracia, vláda a samozrejme premiér. Mrzí ma však jedna vec a ja si ju dovolím povedať tu na Slovensku a pravdepodobne bude na ňu musieť byť pripravený aj pán predseda v prípade, že by bol úspešný. Ľudia, ktorí sú vo vláde, hovorím teraz o Slovensku, alebo ktorí boli 20 mesiacov vo vláde, veľmi rýchlo si vymazali, vyresetovali hlavy. Ako keby vôbec neboli vo vláde. Chodia teraz a hovoria nám veci, pri ktorých neverím, že som ich počul, pretože hovoria to ľudia, ktorí priamo zodpovedali za mnohé katastrofálne situácie. To by mi tak nevadilo. Vadí mi niečo iné. Opäť sa budú na mňa hnevať opoziční politici zo Slovenska. Viete, čo je ich politika? Aby bolo zle. Aby bolo zle. Mám niekedy pocit, že chodia každé ráno do kostola, hádžu korunky, alebo teda eurá na Slovensku, do toho zvončeka, ako hovoríme, a modlia sa, Pane Bože, len nech je vysoká nezamestnanosť. Pane Bože, len nech je zle. Nech len hospodársky rast je čo najnižší na Slovensku. A nech majú škandály. A nech sa im ešte niečo stane. Nech príde potopa. Toto je, bohužiaľ, často politika len zla, ktorú ja musím odmietnúť. Keby ponúkli alternatívu a povedali, takto by sme to robili my. Keby súperili o voliča na Slovensku tým, že toto robí Smer, nepáči sa nám to, ale my ponúkame toto. Okrem zvýšenia DPH o 4% neponúkli nič. A keď sa ich pýtam, povedzte, kde by sme zobrali 2,7 až 3 miliardy eur na konsolidáciu verejných financií, na to nemajú žiadnu odpoveď. Čiže byť sám vo vláde, mám teraz na mysli politickú stranu, lebo také niečo sa môže stať aj v Českej republike, je výhodné aj nevýhodné, ale v čase krízy to má veľmi veľa výhod. Veľmi, veľmi veľa výhod. Preto dnes, hoci som mal husiu kožu v minulosti pri tejto predstave, dnes si hovorím, pri všetkých nevýhodách je to model, ktorý je na boj s hospodárskou krízou veľmi, veľmi dobrý. Ešte jednu poznámku poviem aj tu pred vami. Tak asi to nerobíme až tak zle na tom Slovensku,